vláda by mala konať. Je mi ľúto, ak vláda dnes mimoriadne nezasadne, ak budú čakať zase len na koaličnú radu na večer, kde budú zase rokovať o tom, či sa hádajú, nehádajú, či sú schopní nejakou väčšinou schváliť svoje návrhy alebo nie, bude to opäť tragédia a plnú zodpovednosť za to bude niesť premiér Eduard Heger s celou svojou vládou. Prosím, konajte. Prosím, urobte nejaké opatrenia, aby ľudia žijúci na Slovensku mali pocit, že tu majú vládu, ktorá ich chráni a ktorá vie, čo má robiť. Prosím, pozrite sa do iných krajín, ktoré okamžite o tom do niekoľkých hodín uzavreli svoje hranice, respektíve prikázali každému, ktorý sa vráti zo zahraničia z konkrétne vymedzených krajín, absolvovať povinnú karanténu. Mne je veľmi ľúto, že znovu aj dnes, po viac ako roku, sa hlavnej expertky na informačné technológie Slovenska, pani Veroniky Remišovej, musíme pýtať, kde je opäť aplikácia e-hranica, respektíve e-karanténa, ktorá by nám umožnila lepšie kontrolovať ľudí, ktorí sa dobrovoľne alebo aj svojou kontrolou na hraniciach musia do tohto systému zaznačiť a kontrolovať ich, či naozaj karanténu dodržiavajú. Žiadna takáto aplikácia dodnes nefunguje napriek tomu, že pani Veronika Remišová za štátne peniaze kúpila v Košiciach jednu IT firmu a každý mesiac im na platoch vyplácame desiatky až 100 000 eur mesačne a žiaden výsledok. Ja neviem, ako je schopná táto vláda opäť kontrolovať vstup ľudí zo zahraničia, hoci uvedomuje a zdravý sedliacký rozum hovorí, že riziko k nám opäť príde zvonka. Tie mutácie nevznikajú na Slovensku. Som zvedavý, ako vláda zareaguje, ak dnes neurobi nič. A ponechá to len na nejaký príhovor a výzvu ľudí, aby sa dobrovoľne niekde nahlásili, tak si myslím, že sme odsúdení na neúspech. A ak ten Omikron je horší alebo rovnaký ako Delta, tak budeme tu mať naozaj veľmi krušné chvíle.